prezident Českej republiky Peter Pavel, vážený pán prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini, vážení poslanci a poslankyne Dolnej komory Českej republiky, excelencie, drahí krajania, dámy a páni, vážení hostia. Dovoľte, aby som vás v mene organizátorov čo najsrdečnejšie privítal na slávnostnom koncerte štátnej filharmónie Košice v Obecnom dome. Náš koncert sa koná pri príležitosti oslav výročí narodenia zakladajúcich osobností Československej republiky Milana Rastislava Štefánika a Tomáša Garrigua Masaryka. Nech je to opäť živý duch hudby, ktorý silne prepájal naše obe zakladateľské osobnosti v ich živote a dnes, verím tomu, prepojí aj nás večer. Dovoľte, aby som v tejto chvíli srdečne požiadal o úvodné slová prezidentov Českej republiky a Slovenskej republiky, pána Petra Pavla a pána Petra Pellegriniho. Páni prezidenti. Takže vás poprosím, posaďte se. Vážený pane prezidente Pellegrini, vážený pane prezidente Klausová, vážení hosté, je mi opravdu ctí se s vámi všemi tady dnes sejít na tomto slavnostním večeru, který bude nejenom mimořádným kulturním svátkem, ale je také oslavou mimořádnosti našich vztahů. Vztahů mezi zeměmi, které spolu 3/4 minulého století žili ve společném státu a národů, které spolu mají společný nejenom jazyk, kterým se navzájem rozumí, ale také historii radosti i strasti. Lidé, především tedy občané, očekávají, že vztahy mezi našimi zeměmi budou co nejlepší. A úlohou nás politiků je vytvářet k tomu co nejlepší podmínky. A jednou z těchto příležitostí je právě například dnešní večer. Já jsem moc rád, že se odehrává v tomto nádherné síni Obecního domu, protože právě Obecní dům byl svědkem 28. října 1918 schválení zákona o samostatném Československu. A jak zde již zaznělo, je připomínkou dvou velkých mužů, bez kterých by samostatné Československo tehdy velmi pravděpodobně nevzniklo. Je také uznání nejenom síly jejich působností, ale také kvality jejich diplomacie, kontaktů a odhodlání dovést aspiraci po samostatném státu do zdárného konce. Já si vážím toho, že jsem v roce 2023 mohl Milana Rastislava Štefánika ocenit nejvyšším českým státním znamenáním řádem Bílého lva. A vzhledem k tomu, že hudba je asi nejlepším pojítkem mezi národy, tak věřím tomu, že si ten dnešní večer užijete v atmosféře vzájemnosti. Budeme si užívat hudbu autorů jak slovenských, tak českých. Já bych vám všem chtěl popřát nejenom krásný večer, ale i mnoho podobných příležitostí, kdy si budeme uvědomovat, že spolu je nám lépe. Děkuji a pěkný večer. Vážený pán prezident Českej republiky Petr Pavel, vážený pán prezident Klaus, pani Klausová, poslankyne, poslanci, senátori, senátorky, excelencie, dámy a páni. Je pre mňa obrovskou cťou zúčastniť sa tohto nádherného slávnostného večera tu v Obecnom dome, ktorý je oslavou historicky overenej tradície československej vzájomnosti a excelentných vzťahov medzi našimi dvoma bratskými národmi. Pripomíname si výročie narodenia velikánov oboch našich krajín, vďaka ktorým dnes žijeme úspešný príbeh tu v Európe ako dva národy, ktoré
väčšiu časť svojej minulosti novodobej zažívali spolu a dnes si každý žijeme svoj príbeh, ale v momentoch, keď na niekoho spomíname, by sme sa niekedy mohli aj zamyslieť, ja sa často zamýšľam, čo by nám títo velikáni, Milan Rastislav Štefánik a Tomáš Garrigue Masaryk, povedali dnes. A ja si myslím, že by nám povedali možno niečo podobné, ako poviem teraz ja. Že by nás požiadali a vyzvali, aby sme nikdy nezabudli na našu spoločnú históriu, aby sme ju pestovali, kultivovali a nikomu nedovolili ju disinterpretovať alebo ju akýmkoľvek spôsobom meniť. Určite by nám obidvaja odkázali, aby sme v týchto existenčne náročných časoch a turbulentných časoch v Európe a vo svete sa spolu ako dva bratské národy držali pospolu, aby sme si navzájom pomáhali a ťahali za jeden povraz všade tam, kde je to pre naše dva národy potrebné a vhodné. A určite by nám povedali aj to, aby sme hrdo stýčenie s hlavou stáli tu ako predstavitelia Slovákov a Čechov s vedomím, že aj takéto malé národy majú právo na sebaurčenie a majú právo rozhodovať o tom, ako bude vyzerať nie len tento región, ako bude vyzerať Európska únia, možno aj ako bude vyzerať celý svet. Prichádzame do obdobia, kedy tak ako o povstaniach, o vojnách prestávajú hovoriť tí, ktorí tú dobu zažili, aj tieto udalosti, ktoré pripomínajú tú bratskú lásku medzi Slovákmi a Čechmi, bude potrebné odozdať ďalšej generácii, pretože tie naše nádherné vzťahy, o ktorých hovoril pán prezident Pavel, nie sú automatické. Tie dobré vzťahy treba pestovať, kultivovať, starať sa o ne a rozvíjať ich. Preto som nesmierne rád, že sú tu dnes v obecnom dome aj študenti tak z Českej republiky, aj Slovenskej republiky, pretože to budú oni, ktorí sa už o tieto naše vzťahy budú musieť pre ďalšie generácie obetovať a budú musieť spoločne rozvíjať. A ja som nesmierne rád, že dnešný koncert je oslavou našej československej vzájomnosti, že týmto koncertom vytvárame medzi našimi dvoma národmi ďalší z tisícky mostov, pretože Češi a Slováci nikdy neinvestovali svoj čas a do toho, aby stavali medzi našimi dvomi krajinami múr, ale aby stavali mosty. A takto dnes aj na našom pohraničí vyzerá, ja som nesmierne šťastný, že za tónou nádhernej hudby slovenských a českých autorov z rúk úžasných filharmonikov až z východného Slovenska, z Košíc, vytvoríme jeden ďalší nádherný most, ktorý bude dôkazom našich vrúcnych bratských a vrúcnych vzťahov medzi Čechmi a Slovákmi. Nádherný večer. Ďakujeme pánom prezidentom za ich povzbudivé slova a pripomenutie naozaj výnimočných vzťahov medzi našimi krajinami.